Sharm el Sheikh a jeho krásy. Ako som spomínala, náš dvorný bazén bohovský tu bolo. Zajtra letíme naspäť smer Slovensko. Je 21. január 2011. Osem krásnych dní, nezabudnutelných zážitkov. Stáli za to. Čau. Čau. Video. Video. Čau. Toto sú zlatí Taliani. Oni tu v podstate robia program pri bazéne. Taký vodný aerobik a také veci. Sú úplne fajn. Mladí ľudia. Že animátori sa im hovorí. Koľko veľa ľudí si prišlo oddychnúť od zimného mesiaca januára. Je to aj pár Slovákov, čo sme sa s nimi zoznámili. Je tu dosť Nemcov, Angličanov z Manchesteru priamo, Taliani sú tu, Rakúšania. Myslím, že sa tu zišiel celý svet. Na Švedov nesmiem zabudnúť. Zo Sýrie tiež sme sa s nimi zoznamili. Úplne zlatí, pohodoví ľudia. S úplne perfektným synčekom Georgiem. Tí predvčerom odleteli. Máme na seba kontakt a chcela by sme prišli na návštevu. Tu je moríčko. Úplne svetové, ale žiaľ teraz v tomto období nie je možné sa v ňom ako si kúpať či potápať, lebo nedávno sa odohrala tragédia. Nejaký žralok Ukrajinku tu sežral, pokúsala. Proste sú teraz je tu zákaz proste. Tu je aj napísaný. Tam dole som bola na mole a je to tam ako akvárium. Také ryby, že dovidenia. Krásne. Egypt je vlastne tým známy, čo sa týka korálov. Na potápanie ako stvorený. Á, aké je slniečko. A to je 21. január. Ťažko sa mi bude odtiaľto odchádzať. Hello, zdravím. Dobrý deň. Dobrý, došla som trošku. Dobrý. Trošku natáčam, že ešte, aby som, lebo však zajtra už ráno letíme, tak... A kedy idete? Máte tam už napísané? Ešte nie, o 6. večer ideme v podstate na recepciu a tam nám povedia, že kedy máme byť zbalení a tieto veci, ale v podstate vo Viedni už máme byť 13:50 ako prílet, čiže tuším 10:50 odlietame. No. Ale